Ahojte, dneska si ukážeme, ako urobiť veľmi jednoduchú čelenku, teraz pre dievčatká, že táto čelenka je tvorená iba z dlhých stĺpikov, ako môžete vidieť, a to je vlastne všetko. Potom si ešte ukážeme, ako urobiť túto krásnu kvetinku. Takže poďme na to. Potrebujeme vlnu a háčik. Keď si zoberiete väčší háčik alebo menší háčik, tak rozdiel bude iba v tom, že keď si zoberiete väčší háčik, tak budete mať väčšie diery, že bude taká ako keby priedušnejšia. A keď si zoberiete menší, tak to bude také trošku tesnejšie. Takže začneme klasickým uzlom. Zatiahneme. Tak. A urobíme 7 reťazkových očiek. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Že takto. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A teraz máme jedno reťazkové očko od háčika, druhé, tretie a štvrté. Takže sem budeme robiť dlhý stĺpik, takže si zoberieme vlnu. Ešte raz to môžeme kontrolovať, čiže prvé, druhé, tretie, štvrté sem. Tam pichneme háčik a dokončíme dlhý stĺpik. Tak. A teraz do týchto ďalších 1, 2, 3 reťazkových očiek urobíme ďalší dlhý stĺpik a ďalší a ďalší. Takže takto, to bude taký ten náš základný rád. Tak, a posledný. Dobre. A teraz, keď si to pozrieme, toto je ten náš základný rád, ktorý sa skladal z 3 reťazkových očiek na kraji, z prvého dlhého reálneho stĺpiku, druhého, tretieho, štvrtého, čiže dokopy máme ako keby 5 dlhých stĺpikov. Máme 1, 2, 3, 4 a potom tuto máme 5. Tak teraz môžeme urobiť 3 reťazkové očká na otočenie alebo 2. Keď voľno háčkujete, tak si urobte len 2. Ak háčkujete tak normálne, uháčkujte si 3. Že ja robím 2 reťazkové očká, otočíme prácu. A teraz kam budeme píchať. Čiže keď vidíme, toto už je hotové, ale toto hotové není a chceme takto pokračovať, takže budeme píchať sem. Tak, aby 2 boli nad háčikom. Takže zoberieme a dokončíme dlhý stĺpik. Tak. Vidíte, teraz už toto je hotové. Toto je hotové a teraz tu je krásna diera. Zase tak, aby boli 2 na háčiku. A dokončíme. Tak, teraz ešte krásne vidíme reťazkové očko. Takže ideme. Zase 2, aby boli. Ja som ho nezobrala až tak krásne. Takže poďme ešte raz. Už je. A dokončíme dlhý stĺpik. Tak. No a teraz, keď si to zoberieme, by ste si možno povedali, že chceme skončiť. Ale tu máme 1, 2, 3, 4, 5. A tu máme 1, 2, 3, 4. A to by nám išlo takto. Ale to my nechceme. Chceme to mať rovné.
Takže musíme ešte do tejto reťazky pichnúť. A v podstate platí, že snažte sa nabrať 2 vlny. Takto. A dokončíte dlhý stĺpik. Tak. Takže teraz to máme a takto sa pokračuje pekne ďalej. Takže zase urobíme 2 alebo 3 podľa vás. Ja robím 2 reťazkové očka. Zase otočíme prácu. A teraz zase sem. Potom do ďalšieho voľného miesta. Čiže sem. Potom do ďalšieho voľného miesta. Čiže sem. Dokončíme dlhý stĺpik. Tak a teraz zase tá naša dilema. Máme 4, ale chceme ich mať 5. Takže zase snažme sa tak, aby 2 boli nad háčikom. Keď vidíte, to v podstate sú. Ako keď nebudú, nič sa nestane, ale je to krajšie, keď sú. Tak, dobre. Takže takto a pekne takto ďalej pokračujme až do tej dĺžky, ktorú chcete mať. Respektíve, keď vyskúšate čelenku, tak vidíte, že je dobrá, že sedí, že nie je veľká ani malá. Takže háčkujte ďalej a stretneme sa na konci, aby sme mohli tú čelenku aj spojiť. Teraz by sme mali mať takú dĺžku, akú chceme, čiže naozaj je to dlhšie. Teraz si dáme takto tieto 2 konce, čiže tu sme začínali, tu vidíme ten začiatočný uzol a tú našu prvú reťazku. A tuto vlastne sme skončili, to je náš posledný rad. Čiže dajme si to takto, aby sme to pekne videli, tieto, takto k sebe. Tak, a čo teraz urobíme je, že vidíte túto väčšiu dieru, tak tam akurát pichneme háčik. Toto môžeme dať hocikám, nech nám to nezavadza. Naberieme si vlnu, prejdeme cez to a znovu cez to, čiže urobíme pevné očko. Tak, teraz si to otočíme. Zase tento koniec dajme preč, nech nám to nezavadza. Tak, teraz ideme do najbližšieho, čiže sem pichneme a hľadajme teraz najbližšiu reťazku, čo teraz dobre nevidíte, lebo je to trošku potočené. Tuto. Hej, tu je ten uzlík a vlastne toto. Takže skúsme tam pichnúť. Pomáhajte prstami. Tak, dobre. Takže takto je to pri tom uzle. Teraz naberieme vlnu, ideme cez tieto 3 von. Teraz urobíme pevné očko. Tak. Zase pozeráme najbližšiu voľnu, čiže táto je už obsadená. Tu už vidíme, že nám to sa ťaha sem. Táto je voľná, takže tu naberieme. Potom najbližšie voľné, to reťazkové, to je toto, lebo tuto nám ide vlna. Tak, naberieme, vyťahneme von, urobíme pevné očko. Zase najbližšia voľná, to je táto, reťazkové očko, tieto, toto, takto pekne von. A urobíme pevné oko. Tak, tuto už pomaly končíme, tak dávajme pozor. Sa nám to nejak nezaplietlo. Toto je ešte
Tu môžeme ísť takto, alebo aj cez dve. Keď sa vám podarí ísť cez tie dve, lebo to je to krajné. Ak nie, tak choďte cez jedno. Tuto ešte máte pekné dve, tak choďte cez ne. No tuto, keď niečo zlé zachytíte, tak to nevadí. Dobre. Teraz si to môžete skontrolovať ešte tak, že keď si to takto otvoríte, že či vám to vyhovuje, či chcete ešte napríklad túto to urobiť, lebo to je také, že to tu padá, tuto je to fajn. Takže poďme ešte raz. To je tá koncová reťazka, takže do nej pichnime. Aspoň takto. Potom sem takto na dve. Zase si naberieme vlnu, ideme von. Urobíme pevné očko. Tak. To by malo stačiť. Že vidíte, že je to takto. Toto všetko, toto takto sme teraz vytvorili. A je to v podstate rovné. A toto takto otočíte. Čiže takto to bude vyzerať na vlasoch. A tú kvetinku, čo budeme robiť, tak tu potom nahačkujeme, alebo teda našijeme sem. A takže toto vôbec nebude vidieť v celej tej čelenke. Takže takto vyzerá veľmi, veľmi jednoduchá čelenka. Kvetinku si ukážeme v ďalšom videu. Takže skúšajte a veľa šťastia prajem.